Esta noche no quiero pensar en ti y mañana trataré de sobrevivir. Escucharé la voz que me dice que ya te olvidé. Milí priatelia, drahí bratia a sestry. Žiadny iný zväzok nemožno porovnať s týmito 4 snopmi nebeského obilia. So 4 knihami Evanielií, ktoré sítia milióny ľudských duší. V roku 1881 sa vo Florencii narodil Giovanni Papini, známy ako konvertita, ale najmä spisovateľ. Úvodný citát pochádza z jeho známej knihy Život Krista a nepotrebuje prílišný komentár. 4 knihy Evanielií, napísané pred 2000 rokmi jednoduchou gréčtinou, sa nestali len kódexom umenia, literatúry či myslenia, ale stali sa aj čistým a bohatým prameňom vnútorného života človeka, ľudského napredovania či osobných nádejí. Aj tá naša generácia má svoje starosti, má svoje myšlienky, má svoje slabosti. Preto aj nám je potrebné predkladať tieto 4 snopy nebeského obilia, aby sme Krista vkladali ako živého do nášho života. Aby on prebudil našu dušu údermi pravdy. Tak ako chcel Papini svojim dielom Život Krista prebudiť údermi pravdy tú svoju generáciu. Ďakujem.